A fotografie upravuješ nejako? Alebo si ten taký zástanca toho, že nie? Nie, ono je kategória... Nemožno sa nejakým spôsobom brániť v dobe, ktorá ide ďalej. Pred 20-30 rokmi boli ľudia, ktorí rozprávali, že ten kinofilm bude vždy, ale jednoducho prišiel digitál, musí, to je vývoj ďalej. Sú kategórie vo fotografii, kde som striktne proti upravovaniu fotografie, ako je reportážna fotografia, alebo hlavne v tej reportážnej a novinárskej fotografii, tam je to až nepripustné, ale čo sa týka ostatných fotografií, hlavne v komerčnej oblasti, je vlastne nutnosť dneska upravovať tie fotografie. Čiže je v poriadku aj 32 filtrov na jednej fotke? Je. Ja som mal rozhovor pred časom s Kávou z Fan Rádia, ona sa na to pýtala, že ja keď si sfotím na iPhone fotku a ju tak vytuním, že či je to v poriadku. A ja hovorím, no je to v poriadku, lebo keď si uvedomíte, že vy keď fotíte niekde niečo, vy ste subjekt, vy tú fotku vnímate ako subjekt. A on hovorí, presne áno, to je tak, to je. Ja som bola vtedy veľmi šťastná, bola som neskutočne šťastná, videla som tie Tatry, boli krásne, tie nádherné a ja si to tak chcem zapamätať. Fotografia nie len o tom, čo je realita, ale o tom, čo vy vidíte v sebe, aký máte pocit. Takisto, keď skladateľ robí hudbu, tak keď vznikla od Beethovena sonáta mesačného svitu, tak on mal nejaké rozpoloženie. On ju napísal, ak by sadol, robil sa pokus v hudbe, keď počítač zanalyzoval všetky Beethovenové skladby a dali mu uvytvoriť symfóniu od Beethovena. On ju urobil, ale ako povedal profesor Burla, z ktorého som študoval harmoniu, tak povedal, ale ona bola, prepačte, ako psíčuma. Jednoducho to nefungovalo. Tam je ten ľudský faktor, ktorý rozhoduje aj pri tej fotografii. To znamená, že daj sa 30 filtrov, ak budú... Ak nejak budeš s nimi spokojná, vieš. A čo je základom dobrej fotky? No, to by som vedel. No. Neviem, asi emócia. Ja tvrdím, že teda emócia. Ale aj ty, tvoje fotografie, ja ich nazývam, že sú ako keby kreslené. Ja naozaj akože som v tomto like, ale aj vy si to môžete pozrieť. My tu máme kalendár, ukryté bohatstvo, môžeš ho trošičku predstaviť. A ja zatiaľ chcem ho niekto aj s venovaním, je naozaj nádherný. Áno, oni sa len ťa boja, hej, to nebolo, že nie je záujem. A naša skupinka obľúbená, nemenovaná. Nech sa páči. Tak trošku nám prosím ťa predstav tento kalendár. Sú tam naozaj nádherné fotografie z prešovského okresu. Kraja, celý prešovský kraj. Lebo ten je podľa teba najfotogenickejší. Áno. Troška ma, teda nie že som lokál patriot, ale som. Troška ma hnevalo, že v podstate východné Slovensko sú len Tatry. A ako povedal bývalý premiér, na východe nič nie je, tak som mu chcel dokázať, že je. A ten kalendár sme fotili v podstate, ľudia žijú aj v Poloninách, aj v Stakčine, aj v Ubli, aj v Stropkovi. Ja teraz obchádzam všetky tie dediny, zajtra vyrážame takisto na 3 dni. Tá príroda a tie miesta, ktoré tu máme, je naozaj nádherná, len málo spropagovaná. A vlastne skrz tieto fotografie sa snažím ukázať, že čo tu máme. Napríklad veľa ľudí ani netuší, že vo Vranove je jedna z najkrajších bazilík Panny Márie, ktorá je v barokovom štýle a vlastne ešte predchodca toho kostola, ktorý tam stojí, tam sa vydávala čachtická pani a svadba bola na Počičve, napríklad hrad, ktorým chodíte na domašu okolo Vranova, tam mala batorička svadbu. To znamená, že to sú také veci, ktoré my ani nevieme, že predať, ale východné Slovensko nekončí Tatrami. Tak ako Slovensko nekončí Bratislavu, tak východné Slovensko nekončí Tatrami. A my tu máme naozaj ukryté bohatstvo, ktoré treba objaviť teda. To si poprosím, potlesk zaslúžiť.